Jednoducho zasa chcú zvýšiť dane všetkým úspešným. Od roku 2025 sa tak môžeme tešiť na novú sadzbu dane z príjmu fyzických osôb, a to bez ohľadu na to, že už dnes máme 25% sadzbu, ktorá už dnes do nejakej miery penalizuje úspešných a šikovných. Bohužiaľ, Robert Fico má jediné videnie sveta. On jednoducho pohrdá úspešnými a talentovanými ľuďmi. A chceme zaistiť ekonomický rast, cestou jednoducho nie sú vyššie dane, vyššie odvody. Cestou nie je trestanie úspešných a šikovných. Práve naopak, cestou je rovná daň a nízke odvody. No a hlavne, každá krajina na svete žije z práce tvorcov hodnôt. A čím viac si krajina váži tvorcov hodnôt, proste tým nakoniec tá krajina lepšie funguje a aj viacej zdrojov do štátneho rozpočtu sa dostane. No ale vláda Roberta Fica alebo priamo minister Kamenický tak idú znovu trestať úspešných, lebo nič iné nevedia. Preto teda vyzývame pána Kamenického a pána Fica, aby od tohto zámeru znovu zvyšovať dane ustúpili. V prvom rade nech začnú šetriť na sebe, hospodáriť zodpovedne a jednoducho šetriť na funkciách pre svojich ľudí.